Bánovciach máme mnoho talentovaných ľudí, ktorí naše mesto reprezentujú po celom Slovensku. Mladé športovky nepatria medzi nich. Štyri zápasníčky mestského zápasníckeho klubu spoločne s ich trénerom Adriánom Kufelom nasmerovali svoje kroky v utorok 13. februára na mestský úrad, kde ich prijal primátor Robert Gašparík, aby im za túto reprezentáciu poďakoval. Vnímam to od neho ako veľmi krásne gesto a že si tiež všíma nás ako športovcov. Dievčatá sa ale mali čím pochváliť. Historicky po prvýkrát sa totiž Bánovčanky zúčastnili domáceho šampionátu v takejto vekovej kategórii a v Banskej Bystrici naozaj narobili vietor. Na týchto majstrovstvách Slovenska sa zúčastnili aj naše 4 baby, ktoré sa tiež veľmi pekne umiestnili. Každá jedna získala vlastne medailu. Mali sme aj prvé miesto, čiže majsterku Slovenska, ktorá veľmi pekne zabojovala a tento titul pre Banovce získala. Práve maturantka Martina Tomašková odhadla svoje súperky najlepšie, čo sa jej samozrejme vyplatilo. Minulú sobotu som získala prvé miesto. Získala som titul majsterky Slovenskej republiky v seniorkách. Zapasila som s dvomi babami, naozaj superky boli veľmi šikovné. Akože mala som čo robiť, ale nakoniec sa mi pošťastilo a dala som ich teda na lopatky a vybojovala som si teda ten titul. Sestry Tuchyňové a Silvia Piklová si zhodne priniesli domov bronz. Žena, nežné to stvorenie. Prečo si teda vybrali práve takýto druh športu, bola jasná otázka. Naozaj nie je to typické pre baby, ale ja sa venujem tomu už od základnej školy, myslím si, a vzniklo to tak spontánne, že som proste bola taký súťaživý typ a celkovo som milovala šport, tak som sa chcela posunúť ďalej, tak som prišla na ten prvý tréning, hej, skúsila som si to, zapáčilo sa mi to a pokračovala som. Už pred 9 rokmi si aj Michaela povedala, že sa nechce venovať športom, ktoré sú pre dievčatá typické. A bolo to viac také adrenalinové a lakalo ma to, pretože to nebolo také bežné a u dievčat už vôbec nie, tak som si to chcela nejak tak presadiť a postupom času som vlastne akoby priniesla do klubu aj sestru a trénujeme spolu, ona trénuje už nejakých 7 rokov tiež. Majú chalani taký rešpekt? No, tak väčšinou sa z toho viac smejú ako rešpektujú, ale keď už príde na to horšie a baba ich vyplieska o ženienku, tak veľce rýchlo sú krotky. Podľa Zuzany je zápasenie náročné najmä na kondíciu, ktorú netreba podceniť popri ostatných veciach, ktoré sa musia naučiť. Tak, učíme sa všelijaké chmaty, ktoré nám pomôžu teda aj vyhrať. A nie všetky sa väčšinou používajú, ale myslím si, že oproti tým iným športom je to také viac namáhavejšie. Pri tých silových bojoch sa celkom človek zadýchá. Taký najťažší zápas? Tak to bolo so sestrou. To my, keď sme na súťaži boli spolu, tak to je boj na život a na smrť. A vždy buď jedna alebo druhá plakala podľa toho, ktorej sa podarilo vyhrať. Dobrá kondícia, sila a teoretické vedomosti sú dôležité, no zápasenie je zjavne tak trochu aj o psychológii a správnom odhade súpera. Aj preto môžete v prvých momentoch vidieť dvoch ľudí stojacich proti sebe bez akéhokoľvek kontaktu. Najprv sa zoznamiť so súperom, aký je. Samozrejme, nejdeme tam bez hlavo, tak sme pripravení a rozmyslíme si tú taktiku podľa toho, aký je super. Takže k prvé sekundy sa oťukávame, ak sa povie. Aj veľký stres je, prebehne mi vtedy v hlave veľmi veľa myšlienok, ako ten super zareaguje, čo bude jeho prvý chmat, ako bude postupovať a ako budem vlastne postupovať ja proti nemu. V konečnom hodnotení družstiev si naše Amazonky vyslúžili skvelé druhé miesto. Súťaže sa však zúčastnil aj samotný tréner. V sobotu na ňo čakal voľný štýl a v nedeľu grécko-rímske zápasenie. Vo voľnom štýle som sa umiestnil na druhom mieste po troch zápasoch a v nedeľu som po troch zápasoch skončil na treťom mieste. Dievčatá sa od svojho trénera naozaj majú čo učiť. Koniec koncov, pred asi 10 rokmi bol v juniorských kategóriách už aj majstrom Slovenska. Nie je to úplne najväčší titul, ale som veľmi spokojný tým, že tá úroveň u seniorov je oveľa ťažšia. Sú to samozrejme muži, čiže druhé miesto je veľmi pekné.
Mladé zápasníčky sú ukážkou toho, že ak sa niečomu venujeme preto, že nás to baví, môžeme byť úspešní aj napriek tomu, že to nie je pre nás úplne typické. V každom prípade, ako trénerovi Adriánovi, tak aj samotným dievčatám prajeme veľa úspechov v budúcnosti, aby si išli naplno za svojim cieľom.